Takže sme v Maďarsku. Dobrý deň. Jaskyňári z Miškolca tu máme základňu, na ktorej my budeme dneska spinkať. No. Vidíme trojku Laser'a, maďarský Discover, ktorý je tu na veľmi obľúbený. Tam je náš sprievodca. Imi, Sia. Veľmi dobrý chlapec. Hovoria, že je to vedúci klubu. My to už všetci vieme. A chlapci sa chystajú na akciu. Veľmi dobrý prístup jaskyniárov k veciam. Všetko majú čistúčke. Všetko je čisté. Sia! Toto je starší jaskyniár, ktorý používa Avant. No ale najedzte sa poriadne, aby ste vládali. Ten bodnár je taký veľký, že to ani čert nevidel takého chlapa. No tak máme tu chlapcov, našich bojovníkov. Ahojte chlapci, kde idete? Ty si tu? Ponáhľaj sa za nimi, lebo vytratí sa do záberu. Troška sa mi trasie. Ahojte! No a chlapci idú do jaskyne. Ale to my tak nahrávame. No, sa vracajú naspäť. Unavené 3 biele bodky. Pozrieme sa, aké to bodky vyzerajú. Rozoberajú nejakú vážnu debatu. No. Miky, a choďte potom smerom ku domu, hej? Ku domu choďte. Idete. Kľudne odopínajte prilby. Tak. Pozdravte sa. Na megis van Imi. Imike. Sziasztok! Szia! No, jak bolo chlapci v jaskyni? Jednička. Super. Miki, ukáž. No, vidím, že máš radosť. Tak bolo? Dorozumeli ste sa s Maďarmi? Ťažko. To vieme, že ťažko. A kde budete spať, ukážte mi to, kde? No, tam budeš ty spať, hej? No, perfektný domček majú. Ideš?
Robocop. Taki fajny. Jak, Kamil? Dobre. Jak zaostávaš? Čo? Zaostávaš. Odišli predo mnou, tí traja Slováci. Takí lajdáci boli, vieš. A som sa spotil. Bežím za nimi jak chas. Čau. Super. Teraz vykonávame zápis do správy o tom, že ideme do jaskyne. Veres Imre. Aha. Mit tudom, aki pirics már egy kicsit. Próbálj már rá, hogy legyen gáz. Agregátor beindítjuk, azt van 500-al. Az szokott lenni a videólámpánk. Itt ma. Legalább Marcékkal akartam dumálni, most Ha megnyitod, akkor megint buborékolni fog a víztől. Hú, ott nagyon világos van. Kurva! Szembe jön a fény, az kurva. Benne robbant a tartályon, bazd. Nem, csak olyan nincs, hogy régen a csík. Majd pici megolvasd neki, visszaadok neki ilyen olvadt alumínium a rózsa. Ja, furó, lehet keresni egy másik bűzőt a a 20-asaknak tetejére. Nincsen. Na most már ott is előtted. Igen? A kamil, aha. Izét. Na, hány ember van már? Hát van egy autó, ott egy tiszta mondta. Ez kurva jó, ez egy van. De kevesen nem megyünk el, de... Azt az öget. Szia! Hogy vagy? Köszönöm. Megkérdezti? Meg se kérdezti. Egy 14-es dűző. Ja, tehát téged nem engedem. Gábor, menjünk a Szepesibe. 2. Ide, Pityu, igyem. Felveszi kamerát? Igyem. Sziasztok! Csókolom. Kívánok. Nem érzem. Világosság. Na, Világosság. nagyon kiskorúak. Pityu szomnál Tanár úr beszél, aki kéreket szól be, hogy azt mondja, hogy Igyem. egymás beszólásokkal. Hol léphetek? Én? Na, mikor? Tanár úrnak csepeg? Gyuro! Hogy csinálja vele? Ciao! Ahoj! Kezdtem ott szokott tanárnak csöpög? Nagyon No, úspěšně jsme se vrátili z jaskyně Szepesi barlang. Tu pod nami opekajú slaninku. Ez itt pont találni. Akkor én már émes vagyok. Hát én nem vagyok. No, to je moja pekná prilička. Moja krámečka. Ez micsoda? Sisak. És zavarunk, hogyha mi most itt be... Nem, nyugodtan. Ez kell. És ezzel világítanak a bajunk? Szép lesz a háttér. Ja, igen. Milyen szép a Ugye? Ugye, hogy... Miki, mám ťa stoj, hej, nehyča. Igen. Valamelyikőtök meg kell... Otthon. Baleset? Minek lennénk otthon? Baleset valakivel? Otthon már mindent ismerünk. Milyen baleset? Akkor azt mondjátok ide, hogy itt még felfedezetek mindent? Nem fedezünk fel itt semmit. Mink rekord, chlapci. Toto, čo vidíme, je mesiac. To je náš mesiac. Pekný je.
Ale to zavíjanie, to sú vlkodlaci a skinny. A hneď sa na nich pozrieme, kde sa nachádzajú vlkodlaci nejakí. Aha, už tu niečo vidíme. Vidíme tu prvého vlkodlaka, bodnára. Ale ten není taký zlý vlkodlak, jak ten, čo tu na toho mesiačika vrchal. A ten je tu, máme ho. A to je náš vlkodlak Danko. A keby nám aj tak troška zasenátoval. Danko, hau, hau. No to bolo bez zvuku. Ďakujeme. Aha, oheň už horí. Ináč je perfektný teplý ten oheň. Tam máme náš čaj. Neviem, jak sa podelíme, lebo to je akurát môj hrnček. Môj maličký hrnček s obsahom 2 litrov. A keď ja som veľmi smedný, tak to je ťažké sa podeliť s týmito žrútmi. No a Juraj Majerik, zvaný Ďuribáči, ten sedí a je ticho, počúva a čaká, čo sa mu ujde. Asi mu dáme aj troška čaju. Chlapci, dáme mu? No tak, tu na obojživelník hovorí, že zvýši sa. Ale chlapci, bola to perfektná akcia. Tu na nás snímame ešte moju princeznú. To je moja princezna. Teraz troška špinavá, ale to nevadí. A aby sa neuľavilo princovi, tak nasnívame aj princa. Tam je, to je Mickeyho žiara, alias Ekrin. No vlastne celé to tu hučí pod nosom. To je taký várič. Nebojte sa, nezhoria vám oči. Dobre. Może było ten jakiś neozsák volt összecsomagolva, szóval maga neozsák sem is meg. Meg gondolom, volt egy nagy neozsák, gondolom benne volt egy kicsi, azt ilyen tudott magam párít. Máte nabité karvitky? Takarításnak ezek. Csak az a szó, nem kell. Eljön, berakja. De akkor lehet, hogy elég szavadik, mert most reggel azt mondta, hogy többet értünk bele. Sziasztok! Három. Jössz kettő. Nem. Három. Még húznék rá egy is. Sziasztok, fiúk! Hello. Hello. Mosolyunk. Na, mocskos a füled. Az arc, szája is. Mindjárt megnézem kezelő. Hány, 12-szeres közelítés? Azt ne vágj ki inkább. Kérgésre bántsa. Ja, igaz, mindegy szólás. Bomba? Dobre. Len aby to lano dosiahlo aj na spodok potom. Oj, problémy kolega, problémy. No, takže sme pripravení na odchod, hej? Megéreztem volna. Všetci. Kész. Dobre? Ideme? Zoberiem tu. Kicsi už tu dal.
Pozeráme sa do ústia priepasti Kišmoďorož, ktorá má hĺbku 40 metrov. Tam cez tú malú dieričku, na ktorú pozeráme aj v strede obrazu, cestu sa bude treba prepchať a pod ňou je vlastne vstupné hrdlo šachty. Je to vlastne asi jedna z veľa priepastí, ktoré sú blízko cesty. Vlastne tu predo nami je zábradlie. Áno. Teraz prezišlo auto z cesty. Tak a toto je vlastne pohľad na celú jaskyňu. Znači, vedie tu turistický chodník, terén. Nájdem sa pozrieť na chlapcov a užinu. Takže Kamil Zizaté blíži sem, ich nás sníma, jak hrkajú, ponáhľajú sa. Je im zima, lebo počasie nie je najlepšie. Ahojte. Tak sa chystajú na zostup. Rozbalia troška lano. Ja ho potom nakotvím. Kde už kotví? Takže pristupujeme ku kotveniu, robíme taký úzol. Deviatkový, zásadný deviatkový uzlík. Ale urobíme ho s veľkým uchom, lebo teraz sa nám to veľké ucho zíde. A to celé cvakneme do karabíny. Teraz príde ten okamih, čo Miky predbehol. Skoro až ruka vošlo. Dám si prilbu a zídem dole, hej? Nebuďte smutné, vy pôjdete. Hovorené slova musí byť. Pumpujeme. No a možno mi odchutne asi horák. Bolo dobre. Minimálne trojka, keď nie štvorka. Ty prde. No. Akože Maďari sú takí jaskyňari, že všade majú rebríky a všade majú zábradlie. No. Tak ideme, hej?
Jak je to teplo, chlapci? Perfektne teplo. Hello. Dobre. Dobre. Pauzni. A už ide vonku. Miky potom pôjde tam, kde není máme. Ale má váhu. Normálne podri sa tu. Funguje jak ďabol. Ďakujem, ako bolo? Dobre. Dobre. Úzko, ale dobre. Vieš, jak maďarské jaskyne sú úzke. Štiplová paprika je tiež úzka. Aj to musí byť úzke. Aziško léta Maďar barlangba. No super. Na všetky mašiny. Nie, jedna karika. Normálne ma opálila. Krválne. No. Servus, Piťu. Nebuď smutný. To je prvý frekventant, ktorý vôbec nevie, čo ho dole čaká. Upustí krv. Brzda, brzda, brzda. No, Piťu sa odhodlal, že pôjde prvý. Čo mu ani nedostalo? Piťovka. To, čo ste počuli, to bolo prasknutie overalo. Stoj tam, stoj. Ahoj, mami, potom začína. Počuješ, mamička? Čaká ťa doma robota. Piťu si roztrhol hovoriť. Má natrhnutý zadok. Jak by tomu hovorili teplí ľudia. Svetlo si zapal, šuhaj, nech ťa vidíme. My ho troška približíme, aby... Áno, má aj svetlo. Ty brďata svieti. Pani Danková, teraz čo vidíte, to je pchanie sa do jednej úzkej diery. A za tou úzkou dierou je hlboké nič. Čo ešte Piťu netuší, ale to nevadí, on sa hneď vráti. No, už niečo zbadal, lebo už sa istí. Teraz nemusíte na nás nadávať, pani Danková. On to robí kvalitne. My sme ho dobre naučili tieto veci. Pán Danko sa určite smeje teraz pri televízii. A Piťu je tak, kde v izbe schovaný a zamknutý. aby to vôbec prežil. Áno, lano sa napína a Piťu nás zmizne z dohľadu. Ešte mu vidno ruku.
Tak, a myslím, že je tam. Pani Danková už je tam. No tam je, za kým svojej máme. Čau, Aňu. No počula ste, čau Aňu povedal. Naviac mu už nevyšiel čas. Senior Majerík. Majerík Juraj. Mladší Juraj staršieho Juraja. To je syn otca Majerika, ktorý sa teraz chystá na lano. A jeho rodičia sú doma určite v rozpakoch, že jakého chlapca vôbec majú, jakého blázna vychovali, že sa dal na takéto hlúposti. Ďuro, otoč sa ku nám, nech vidíme, čo robíš. Predsa vieš, že to istejšie vidieť, jak s tým tam manipuluješ. Kde máš brzdičku? Pani Majeriková, nebojte sa. Ďuro má silné ruky. On keby trebalo, tak sa aj vyšplhá. A myslím, že tak, jak sa nakvačkal teraz, už ani Boh nezvesí z toho lana. No a Ďuri báči už ide. Vidíš, Peťo, vidíš, keby si sa viacej snažil a otravoval Kamila, tak takto by si aj ty chodil s nami. Ale ty asi nemáš čas. Ahoj, Ďuro. No, teta Majeriková, tak sa pozerajte. Čo to máte za syna? Svieti? My všetci tvrdíme, že hej, ale nevidím nič. Nesvieti. Svieti? Nie. Dole ti zasvieti a môžeš ísť. V pohode, no vidíte to? To je nespoľahlivosť, toto. Kúpite mu drahé svetlo a je na nič. No vážne, môžete kričať ako chcete, ale je na nič. Piťu. My tu hore zasvieť za kus. Lebo ti dosť svetlo. Tak sa na ňu ešte raz pozrieme zblízka. Chod na brucho, na brucho. Na brucho? Áno, na brucho. Buď tam ticho. Pozrieme sa, čo robí ten šuhaj. Tam v tej tme, pani Majeriková, tam je už nič. Takzvaná tma a hĺbka. A tam niekto kričí z tej hĺbky. To je prvý šuhaj, ktorý tam zišiel. No a teraz tam ide váš šuhaj. Ďuro, pozor na lano, hej? To čo za šnúrky tam máš? Talizmany. Čo? Ďakujem mamičke. Ahoj. No počula ste, ešte žije. Daj lano viacej do večka. Tam, áno, to je ono. No vidíte, pani Majeriková, už len príľbu vidno. A šups, a už je nič. Už je v tme, pozrite sa, ako to pekne zmizne. Je krásne ďaleko tá jama. To sa len tak zdá, že je to blízko. Mikuláš Bodnár. Speleho alpinista jak facka. Pani Bodnárová, nenadávate na mňa. Každý si je strojcom vlastného osudu. Shakespeare. Pozrieme sa, na čom bude zlaňovať. Má super rýchlu zlaňovaciu brzdu alias RAK USA.
Skutočne môžete byť na ňoho hrdí. Takú drahú výstroj. Neviem, jak to pôjde, no. Ale vidíme, že Miky do toho ide obidvoma nohami. Tak sa za ním ideme pozrieť. Svetelko mu svieti nádherne. A tu už je priepasť. Dvoma rukami Miky, zo spodku drž. Tak, to je ono. Lebo sa ona pôjde pekne. Len sa neponáhľaj veľmi. A nezabudni, že neslobodno pustiť láno zo spodku, hej? V pohode choď. Pozor na lano, aby si ho nepálil potom, hej? No, toto bude krásny pohľad. Nájde tu lano. Doslova sa hoď do tej tmy. Ale lano si drž dole, hej? Zakým mamičke. No vidíte, pani Bodnárová, ja nemám taký zlý, jak vyzerá. Dobre mu dymí tá čiapka. De nem tágás. Szia, Pityu! Mi lenne? Azért azt mondtam, mert nincs hely, tudom, de kötélnek. Stop. Na, to je ono. Az a hely. Egy kis filmet csinálunk róla, tudod, hogy a fiúknak legyen valami. Legalább fogják tudni, hogy hol van a Kismagyarós barlang. Mert ezt úgy hívják, hogy Kismagyarós. Kismagyarósi vagy Kismagyarós? Kismagyarós. Kismagyarós. Nagymagyarós, de nem tudom. Az hol van? Itt a másik oldalon. Az a vizes? Aha. Ha nem lesz rá időnk. No? Počkaj si. Idem hore troška, aby som ho dobre nasnímal. Postav to. Môžeš sa otočiť. Fajn. Môžeš? Pozdrav sa mamičke, nie? Si Aňu. A otcovi, nie? Si ja stanu. Teraz kto ide hore? Juri. Juri? No. No, pani Majeriková. Teďka hneď uvidíte. Hneď príde na svetlo. No, fajn.
No pani Majeriková, pozrite sa. Ďurko už ide von. Tam je Jura. Nenadávaj. Mama sa na teba pozerá z kresla. A otec určite tiež. Počula ste, čo povedal? To si potom doma vybavte. Nech aspoň 4-krát vyniesie smetie. Minimálne 4-krát. Ináč je to favorit medzi favoritmi aj s pitím, lebo to sú jediní jaskyniari zo Slovenska, ktorí sa prepchali cez úžiny. Ja som neprešiel, no prešiel som cez prvú aj to tak, že som chcel vyzliesť. No som tučný, no darmo, musím sa priznať, no Sonia sa teraz určite bude smiať, ale je to pravda. Vekom pribúdajú kilá a viete to potom. Jedni vás ťahajú za ruky, vy vydýchnete a druhý vás tlačia za nohy dnúka. A je to fascinujúci ten pocit. Všetko vás potom bolí. Ďuro tiež nejak sa najedol poriadne na ráno. Sme do neho natlačili popradskú nátierku. Veľmi mu chutil Tatra krém. Maďari ho núkali klobásami, udeným syrom a on povedal, že nemkel. Toľko vie po maďarsky, no predstavte si to. Zle ste si ho vychovali. Ja, keby ma núkali klobásou, tak kel, kaposta, porhať, ma všetko chcem. Aj mi dali, aj som zobral, aj som sa najedol. To bolo zase nejaké auto. Tu pri tej jaskyni, to je ako na diaľnici, to je neskutočné toto. Tí Maďari sa tu vozia na Audi, na Volkswagenoch. A my dobre, že sme neprišli pešo. A vlastne sme sem prišli pešo. Od domčeka, kde bývame. No Ďuri, báči, poď už. A iní chcú ísť hore. No vidíte to, pani Majeriková. Jaká to je drina. Nie, že by ste ho pustila radšej na diskotéku, ale na takéto hlúposti sa necháte nahovoriť. Je toto normálne, no pozrite sa na mňa, aký je zničený. Povedz aspoň niečo svojej mame. Ty brďo. Ty brďo. Tomu neverte, to je moja nadávka. Počkaj. Ja počkáme, nech vyleziem von ešte. Aby sme mali celkom určite istotu, že naozaj vylezol vonka. Tak vonka sa ma dopínaj. Môžeš. A poď von. Porušil zásadu bezpečnosti, neboli steny? To nevadí. Počujete? Jemu to nevadí. Až by bol na lezeckých dňoch, ho diskvalifikuje. A tu máme jeden strom, na ktorý sme urobili takéto dômyselné kotvenie. No musel som zrobiť takéto, lebo ináč sa to nedalo zrobiť. Ale je to veľmi dobré kotvenie. Myslím, že spoľahlivé, len veľká spotreba na materiál. Ale dá sa teraz nedať až vec. Tam jeden pekný deviatkový úzol. A šup do jaskyne. No pani Bodnárová, aj váš syn sa našiel. Pozrite sa, tam v tej malej dierke, tam je Mikuláš Bodnár mladší. Musím hovoriť mladší, lebo možno raz nám príde aj starší. Nemôžem povedať teraz, aké máme s ním plány, lebo už ma nepustí do vášho domu. Miky, nedrž lano! Tam máš plhadlo na to, aby si ho držal. Som sa prichytil. Prichytí sa, odchytí sa. Len nepál lano, prosím ťa.
Však tam vylez po štvornožky normálne vonka. No, vidíte, ako je ešte ďaleko. Žiadna sranda. Ja som tam radšej nešiel, lebo ja viem, čo tam je. Ja som dobrý, čo? No, poď. Odopínaj sa za zábradlím. Medzi nohy, šups. Čo chceš povedať svojej mame? Čo chceš povedať svojej mame? Vedel som to. Tak to nehovor ani zo srandy, prosím ťa. Pani Bodnárová, to čo vidíte, to už je len fotomontáž. Dobre, postavte sa k sebe. A ja som tu. Toto je moje. 11:48. Čo, len oni budú na záberoch. A ja chcem byť na zábere. A skúsime to nejak urobiť, aby som tam bola ja. Tak, toto sú moje nožičky. A toto som celý ja. Nachádzame sa pri jaskyni Lamer Oliver, ktorá je veľmi blízko spojená s jaskyňou Sepesi Barlang, ktorú sme navštívili včera. A dneska si pozrieme túto jaskyňu. Ona je viac menej sprístupnená aj pre širokú verejnosť, nakoľko je vybudovaná schodami, fixnými rebríkmi, takže netreba tam vôbec laná. Vlastne vyberieme lalón na formu bezpečnosti a istenia. Je tu jedna pamätná doska, kde je spomínaný jeden mladý chlapec, ktorý veľmi spolupracoval úzko so skupinou jaskyňarov Miškolca. No vlastne zomrel tragicky, ale nie v jaskyni. To je na tomto najzaujímavejšie, ale v robote má pracovný úraz, na následky ktorého zomrel. A vlastne chlapci mu poďakovali asi tou formou, že mu tam dali takú pamätnú dosku. Je to mladý chlapec skutočne. No a naši chlapci idú dole. Nie preto, aby to mali tie svoje pamätné dosky, ale preto, aby si pozreli tento jaskinný systém aj z druhej strany. Nakoľko včera sme boli v Sepesi Barlang, ale sifón a jeho vodná hladina nás nepustili do týchto priestorov. No a pozrime sa na to, kto tu vlastne je. Tak, aby sme si pripomenuli, tu je rebríček, ktorý prichádza z múra, kde je tá doska pamätná. A vlastne pohľad do vstupného hrdla jaskyne je taký, že doslova vybetonovaný. Máme tu niekde aj teplomer, som tu videl. Áno, tam je teplomer. Tak keď nám to dovolí kamera, si pozrieme, koľko je tam stupňov. No, je tam nejakých 6. No. Tak.
Prvý vyzerá byť Mikuláš Bodnár. Pomalší choď, aby si ich dočkal. Aj Pítko, aj Ďura. Pokiaľ nemusíte, nesviete mi do kamery, hej? A pomaličky môžete ísť dole. Tak, chlapci zastupujú. Je tu 7 stupňov. Hej, som pozeral tiež. Idú dole. Poza mňa, hej? Tak, to je ono. Tak, za mňa. Dobre. To je ono. Tak som hovoril rebríky a aj jednu mrežu, nakoľko jaskyne sa musia dobre zabezpečiť. Chlapci sú pripravení na zostup do tejto jaskyne. Tak nech sa páči, chlapci. Pomaly, hej, kľudne. Není taká tesná, jak sa zdá, len tam už je rebrík. Treba opatrne potom schádzať dole. Môže byť ďalší. Say happy too. Huh? See ya. Zastupujte. Super, chlapci, to je ono. Vidím, výborne vidím. Môžete ísť kľudne. Perfektne vidno. Super. Opatrne, hej, kľudne choďte. Pokiaľ sa dá snímať, tak vás budem snímať. No, to je také, vieš, Čo? Úzke to je? Nie, úzke. Strome. Ale sú tam schody, nie? Tak sú. Sú schody? Rebrík by tam mal byť nejaký. Veríme. Čože? Hej, ešte. Kamil, zobrazí na tú baterku? Nie. Už ti končí? No ďalej nepôjdeme aj tak hlbšie. Dobre. Tam je to veľmi neschodné, potom on mi hovoril Imre.
Bandaska. Zachytil. Poď. Pomaly, bro, pomalé kroky, bro, pomaly, úplne pomaly. To je ona, tak. No a poď. Takže tu už vychádza vonka. Z prípasti Oliver. A bude pomaly vychádzať hore. Bere, no. Môže zobrať, hej. Môžeš. Preč. Tak, chlapci sa vracajú naspäť z jaskyne. Možno troška unavení, ale v skutočnosti sme neboli ďaleko od vchodu, nakoľko sme v ťažšovej tiesni. Hranica nám zatvára o 5 a ešte sme stále tu na. Ako skutočne je to málo, prísť na 1,5 dňa a chceš vidieť všetko, to sa nedá. Jaký? Tak, za ním ide Ďuro. Tu je už dobrý jaskyniar, ale ešte nie je rozhodnuté. Nie je rozhodnutý o pravosti svojich činov. Ale zainvestoval do výstroja, tak už hádam bude chodiť pravidelne s nami. A toto je náš Piťu. No a teraz sa ešte pozrieme, jak to vlastne vyzerá, keď idú von. Tak. Schválno piesni trošku. Dobre, schody sú tu, cipáčku. A tú ruku si všini dole. Dobre, chodí. Ani naspäť, hej? Idem. Poď, tam je zima. Bomba vec.
A chlapci, idete? Rýchlo, bo mi dojde baterka, chlapci, rýchlo. Výborne. Piťu, môžeš? Výborne, chlapci. A môžete ísť. Bližšie k sebe, tesnejšie. Tak a týmto sa s vami Kamil Ziza televízia lúči. Nakoľko chlapci už to majú tiež plné zuby. No, výborne, chlapci. Tak ešte jeden pohľad na jaskyňu.